Pred chvíľkou som pochválil niekoho za angličtinu, toto je ten opačný prípad, lebo toto nie je ani angličtina, toto je himalajština. I just call to say how are you. Ja myslím, že sa to nezlepší, ja říkám ne. Nechcel som to počúvať, ale vidieť vás dvoch na pódiu v tejto krásnej naivite je tiež zaujímavé. Je to falošné, je to zlé, nemá to čo robiť.